Som človek, ktorý sa nikdy nesťažuje. Som človek, ktorý sa nikdy nesťažuje. Som človek, ktorý sa nikdy nesťažuje. Už ste si to niekedy povedali? Ja som si to povedal možno 1000-krát vo svojom živote. A viete, prečo som si to povedal? Lebo som si uvedomil, že sa neustále na niečo sťažujem. Že niekoľkokrát za deň sa sťažujem na to, že bol niekto voči mne nespravodlivý, neempatický, že jednoducho že to okolie mi nedáva to, čo ja potrebujem. Viete, čo to robí s ľudskou energiou, keď sa človek sťažuje? Energiu ti to dáva alebo berie? Ale nielen, že sa sťažujem, ja som sa aj ľutoval. Ľutoval som sa, že nie som dosť vysoký, že nemám širšie ramená, že nemám väčšie bicepsy, že proste na tom place sú iní, ktorí vyzerajú o mnoho lepšie. Ľutoval som sa, že nemám taký ten hrubý baritón, ktorý by oslovil, bol taký charizmatický. Viete, čo to robilo s mojou energiou? A potom som prišiel na to, že keď si to dostatočne častokrát poviem, ráno, trebárs pri umývaní zubov a večer pri umývaní zubov, že sa nikdy nesťažujem, tak naraz som sa začal viacej všímať sám seba. A ja neviem, ale všímajte si viacej ľudí okolo seba. Všímajte si, ako sa chovajú. Čo to s nimi robí? Keď sa neustále sťažujú na niečo. A viete, ako najlepšie poznáte charakter druhého človeka? Je to veľmi jednoduché. Dobre si ho všímajte, keď hovorí o niekom inom. A veľmi rýchlo pochopíte, čo od toho človeka môžete očakávať. Charakter človeka sa ukáže najlepšie, keď ten, koho pozorujete, popisuje niekoho iného. Mám pre vás domácu úlohu. Dobre si všímajte, zajtra, jeden deň, 24 hodín, ľudí, ako rozprávajú o iných ľuďoch. A urobte si potom z toho záver. A viete, na čo je to aj dobré? Nielen pozorovať iných, ale pozorovať samého seba. Takže máte dve úlohy. Pozorujte iných, ako sa chovajú, keď rozprávajú o iných ľuďoch, a pozorujte samých seba zajtra. Jeden deň, 24 hodín. Každú minútu, každú sekundu. Či sa sťažujem, alebo či hľadám riešenia. Som riešiteľ života alebo obeť. To je všetko pre dnešok.